Ďakujem pekne za slovo, pán viceprimátor. Prichádza to ale. To ale. Čiže pred 4,5 roka, keď sa stala pani Turčanová prvýkrát víťazkou, čo ma úprimne potešilo, lebo niekto prehral, som bol prvý, ktorý povedal, že nemám problém jej zdvojnásobiť plat, ani strojnásobiť plat, ale stále v duchu bez práce nie sú koláče. Tak sa pýtam, za čo máme zdvihnúť plat pani primátorke? Za rozvoj športu v meste? Za Akadémiu Tatrana Prešov za naše deti? Za nerozostavaný a nezačatý futbalový štadión? Za Koloseum, teda za zimný štadión? Za čistotu verejných priestranstiev? Za úplne spackanú rekonštrukciu zastávok na stanici v meste? Za nefungujúci útulok a predražený pre zvieratá? Za nulovú výstavbu sociálnych bytov v meste? Teraz pardon, zavíra, to sa netýka vás, úradníci. Za chaos a bordel na úrade? Za 50-tisícový audit českej firmy, ktorá vraj doteraz robila audity iba v strojárenskom priemysle a zrazu si trúfla na úrad? A to je tu vážne podozrenie, že pred dvoma rokmi tu bola ponuka za 18 000, nie za 50. Za mesto duchov? Za to, že výbory mestských častí, odkedy je primátorkou, už nemajú svoje rezervy? Za to, že nás absolútne neberie za partnerov? Za to, že poslanci sú len akože nutné zlo? Som rád, že sa prihlásil, som sa zdako, že nie. Za 5 až 6 rokov čakajúce žiadosti o výruby a orezy krovín v tomto meste? Za zvyšovanie poplatkov pre rodičov za deti v našich školských zariadeniach? Za nového investora, ktorý zamestnal viac ako 20 ľudí? Za opravené a zrekonštruované prírodné kúpalisko Delňa? Za 5 rokov trvajúcu rekonštrukciu nákupného strediska Opál? Za dopravný chaos v meste? Viete, opakujem, nemám problém. Nemám problém jej dať trikrát viac. Nech presvedčí, nie mňa, môj hlas aj tak tu už dávno vidím, že nič nezmôže. Nech presvedčí tých, ktorým dali dôveru, ako povedal pán Juraj Hudač predo mnou. Ja mám stále pocit, že každým dňom viac a viac sa v nej aj tí, ktorí jej dali dôveru, sklamali. Ale to zás ukážu až o 3 roky ďalšie voľby, ak bude kandidovať. Možno sa teraz mýlim a tento môj príspevok bude o 3 roky prehratý, lebo sa to nahráva a ja sa budem červenať, budem sa podkopávať pod zem a budem sa skrývať pod touto lavicou. Ak budem poslancom, môže sa stať, že ja tu sedieť nebudem. Nakoniec to vysvedčenie vystavia iní. Ale dať argument, že má druhý najnižší plat, je pri všetkej úcte, je to dáma. Ja som povedal, že vždy sa o dáme budem vyjadrovať slušne. Bude tomu tak aj v diskusii, keď sa budeme venovať pani Langovej. A jednoducho, vážení kolegovia, kolegyne, priatelia, zastupcovia médií, sme v situácii, kedy naše mesto nenapreduje. Či sa vám to páči, či nie. Toto mesto stagnuje. Netvrdím, že je to len a len vina pani primátorky. Všetci máme svoj podiel viny na tom, kde sa momentálne Prešov nachádza. A ja mám určitý podiel na tom, kde možno Sekčov za 9 rokov ako predseda sa dostala, kde je. Aj všetci z nás, vedúci odborov, či už noví, či tí, ktorí boli ešte za účasti prvej vlády pani primátorky. Ja vás chcem poprosiť len o jednu jedinú vec. Pristupujme ku každému férovo a rovnako. Dostala 4 roky na to, aby nás presvedčila o tom, že tú svoju prácu robí zodpovedne a vykonáva niečo, čo si zaslúži zvýšenie. Moja posledná taká otázka, myslím, že má logiku. Urobila niečo nad rámec svojich funkcií, aby presvedčila nie Dubkalu, mňa presvedčať nemusí. Vo mne nech nehľada nepriateľa. Hovorím to teraz verejne, tak ako to moja kolegynka už tu nesedí, pani Pavličová, na začiatku povedala, že nesúhlasím s materiálom, nie som s tým stotožnená, ale zahlasujem za. A ja vám teraz hovorím, že nesúhlasím s týmto navýšením platu, nezahlasujem, ale budem prvý, ktorý možno už o pol roka, o rok, ak uvidí zmenu v prístupe pani primátorky k mestu Prešov, k jeho obyvateľom a hlavne k nám, k poslancom, budem ten, ktorý možno predbehne Zuzku Bednárovú, bude iniciovať dvojnásobné zvýšenie platu. Nech ma pani primátorka presvedčí. Ďakujem veľmi pekne za slovo.